Ahojte! Tak práve sa nachádzame na ďalšej farme, z ktorej vás chcem pozdraviť, kde sme vyrazili dnes s chlapcami na stanovačku. Tentokrát sme prišli len s autom a bez karavánu. Rozhodli sme sa, že postavíme si veľký stan a že budeme mať trošku taký iný zážitok teraz. Takže pozrite sa, čo je za mnou, aká veľká hromada vecí, ktorú sme práve vytiahli teraz z auta. A rozmýšľame nad tým, ako sa to vôbec do toho auta mohlo pomestiť. Išli sme úplne naplnení až po strop. A práve sa to tu všetko vyberá na zem a pôjdeme stavať stan. Takže ideme na to. Je teraz asi už 5-6 hodín, skoro večer. A musíme to postaviť, kým pôjdeme spať. A sme tu takto pri takomto akoby lesíčku, alebo to ani není lesík, taký hájik. Či je tam taký malý potôčik. Tak schválne sme si vybrali toto miesto, že máme radi, keď sme takto niekde viac na okraji. A za mnou sa nachádza kemping Modrá farma hore. To vám ešte všetko potom poukazujem. No ešte raz vám chcem ukázať tú hromadu vecí, ktorú máme. Tam už máme nachystaný stan. Máme taký obrovský rodinný stan. Ešte, že tu mám Danka. Danko vie, ako sa to stavia. Ja som to ešte sama nestavala. Takže bude to dneska naša premiéra, no. No začalo nám pršať, tak sa tu teraz smejem. Hoci neviem, či je to na smiech, ale aj tak už sme mokrí, takže nám to nevadí, že prší. Už prestáva, áno. Chlapci sú tu zalezení v aute, museli sme zase všetko takto poschovávať. Áno, je to zábava. No a tuto Ondrejko vpredu. Ondrejko vpredu šoféruje. Andrej. Ahoj. Takže sa stáva, no. Také veľké mračno zrovna prišlo, keď sme sa rozhodli, že ideme stavať. No, uvidíme, na ako dlho to bude. Máme teraz prestávku, papáme koláč a banány. Stan máme postavený po nejakých bojoch, kedy sme voľako nevedeli úplne určiť, kde aký kolík ide do akého otvoru, ale teda voľako už ten stan stojí, takže sme vďační. Aj troška s nervami, že? Práve tu pozeráme na túto krásnu oblohu vzadu, na túto mračnú. A občas sa tam objaví taký chumáčik svetla. Tak si vravíme, že to je presne jak v živote, že tak si práve vravíme, že vždy, aj keď sú mraky, tak vždy je tam svetlo. A to svetlo preráža temnotu a vždy je pre nás pripravená tá nádej. Takže
Tak, no. A táto stanovačka je tiež vždy skúškou našej odvahy a trpezlivosti, lebo nie je to vždy jednoduché. Niekedy je to boj s prírodnými živlami a s našimi pováhami, ale je to na dobré. Takže ideme teraz ešte pokračovať. Fúkať madrace a tak ďalej. Bác. Ondrejko tu spadol. Bác. Spadol na chrbát. Tak toto tu vyzerá. Už je 9:30 večer. A už sa chystáme spinkať. Máme tu takú romantickú atmosféru pri sviečkach. A ideme ešte chlapcom urobiť rýchlo pred spaním taký malý chlebík, lebo sme poriadne ani nestihli večerať dnes pri tých všetkých povinnostiach. Takže tak. Takže dobrú noc. Dobré ráno. Tak my sme sa vyspali. V noci bola veľká búrka, blesky, hromy, pršalo strašne. Ale privítalo nás takéto krásne slnečné ráno. My už tu sušíme všetky veci, ešte zo včera, ktoré nám aj zmokli v noci, ale zase sa usušia. No, a chlapci už sú najedení. Ja ešte raňajkujem teraz, lebo ja som nestíhala s nimi. Takže tak, trošku sme tu upratali. Tak to aspoň vidíte, ako to je vlastne v stane, že tam máme 2 miestnosti vnútri, kde spíme a ešte aj tu v tej predsieni Jurko spí. Ideme na prechádzku s kozičkami a s ovečkou. Tak. A tu je modrá farma, modrý domček krásny. A tam vzadu je taká kaviarnička, kde si môžete dať kávu výbornú. Iba ju drž čo najviac tak rovno, aby sa mu to aj jemu dobre papalo. Mňam, mňam, urobila ovečka. Ďakujeme, super. Janko vedie ovečku práve. Sme na prechádzke. Možných, ozaj. Toľko balíkov. Aj tuto ešte balíky. Wow. Krása. Varíme práve ryžu, tuto v hrnci. Mäsko už máme uvarené s kukuricou. Andrejko tu zobka kukuričku tu má rád, že? Tak to si vyzobáva z mističky. Práve sa zobudil. Tak. A takto čakáme, kým sa nám obed uvarí. Chlapci sú tu. Čítajú si. A Janko mi dneska pomohol, parádne ryžu miešal. A pomáhal mi, super, šikovný chlapec. Paráda. Janko, a páčilo sa ti dnes vozenie ovečky? Áno. Áno, bolo to pekné, že? Ako sa volala ovečka? Na H. He? Her? Počkaj, ale nie. Hermelín. Herbert, že? Dobre. Máme tu takúto krásnu knihu. Ideme si práve všetci spolu prečítať, kým bude obed hotový. Maškrtky zo záhradky. A je to krásna knižka plná farebných ilustrácií. Pozrite sa, sú tam krásne obrázky. Na každej strane je nejaké ovocie alebo zelenina, nejaká básnička o tom.
Takže veľmi pekné. Tuto sú napríklad čerešne, tu je mango, kiwi. No, tak ktoré ovocie si prečítame, chlapci? Či je to jedno? Takže tu práve stojíme pri chalúbke, kde sú sociálne zariadenia. Tu sa takto vchádza krásnym vchodom. Tu sú toalety, prebaľovací kútik a tu je vlastne kuchynka. Keby to niekoho zaujímalo, že sem chcete ísť aj s deťmi, tu sa dá navariť, umyť riady. Tu som práve doumývala riady. Tu som mala Ondrejka, kde sa pri mne hral vo vozíčku. Tu je práčka a chladnička. Takže pekne je tu zázemie, všetko, čo treba. Tu sú sliepočky. A tam je farma. A tu je takáto vodná hra pre deti. Pozrite sa. Je jazierko maličké s vodou, s kačičkami. Takže krásne. Tu je taký domček, ktorý sa volá Pumpkin. Tam sa môžete ubytovať, keby ste nechceli byť v stane. A tam dole je druhý domček, ktorý sa volá Raspberry, malina. Tam tiež sa dá ubytovať a tuto sa dá vlastne dať nejaké pohostenie, kávička. Tu také pekne zariadené. No. Tuto je taká polosamoobsluha, že niečo si môžete vziať sami, niečo vám urobia. A tu je také zákutie, tmavé. Knižnica, pozrite sa, aká krásna knižnica tu je, nádhera. Aj detský kútik je tu. Tuto vlastne sa dá pohrať. No teda, Ondrejko, kde sme tu prišli? Kde sme to? Jejda, to je krása, že? Áno. No teda. A také rôzne, pozrite sa, aké krásne tanieriky sú tu. Všimli ste si to, chlapci? Sú také rôzne pekné kútiky urobené. Aha, aká mozaika. Normálne obrovská mozaika z črepiniek. Je taká pekná inšpirácia, že? Kachličky rôzne pekné. Nádhera. Tuto táto lampa funguje. My sme skúsili tieto lampy zažnúť. Skús, Danko. Aha, také pekné lampičky. Tuto. Aha, funguje, super. Iš také pekné zátišie, no. Tu môžeme ísť aj keď bude pršať, že? Super. Hen tam koberce na stene, pozri sa. Vyzerá to tak starodávne. A tuto je nejaký starý veľký mlyn na niečo. Neviem síce na čo. Čo to je, na čo to slúži. Alebo slúžilo kedysi. Možno mi povedzte, až viete, na čo to slúžilo. Takže tak. Super, nádherné. No paráda. Príde až dole, že? Super, krásne. Jej, a Jurko má nejaký vystreľovač kartičiek. Fíha. No. No ukáž teda. Ondrejko, my tu máme zajačikov, že? Áno. Tyjo, dobre. Pozri sa, príde malá mačička. Chlapci tu našli Hobita a Pána prsteňov, ale v holandčine, že? Takže si pozerajú aspoň mapy. Zaujímavé, že? Tu sú také mapy rôzne, ktoré teda bývajú väčšinou v tých knižkách. Aspoň tie sa dajú vyrozumieť. Urob môj Hauko. Urob môj. A tam spinka druhý Hauko. Dole. To je Helda. To je Helda? Ona sa tak naozaj volá? Aha. Jasné. No teda, Ondrejko, ty dávaš Haukovi... Počul som, jak ju tak volaj, ty, čo to tu vlastne. Aha, ty dávaš Haukovi kamienok. Si myslíš, že bude kamienky papať, že? Toto sa. Chlapci si dali kofolu, dnes výnimočne. A ja som si kúpila s Dankom kozie mlieko, čerstvo nadojené dnes, takže
Ja mám rada kozie mlieko, je veľmi zdravé, tak takto keď máme príležitosť, tak sme to využili. Ondrejkové obľúbené miesto je takéto vodné pieskovisko, kde sa dá čerpať voda. Pekne tuto z pumpy naľavo. A Ondrejko si tu takto chodí a člapká sa, že? Sice je potom špinavý ako prasiatko, ale nevadí, ideme hneď do sprchy potom. Ukáž, Ondrejko, ako ideš do vody. Kde je voda? Jurko krája ovocie práve. Ideme si dať ovocnú pauzu. Ondrejko nám spí. A Janko poumýval ovocie, že? Ukáž, čím si poumýval. Takou špeciálnou flaštičkou, ktorú tu má, že? Super. Máš ako osviežovač, môžeš si aj tvár osviežiť, keď ti bude teplo. No, a Jurko krája, že? Dobre, a ideme si niečo čítať. O chvíľu aj ty zaspíš. Je to s ilustráciami Lisy Aisato, až ju niekto poznáte, niekedy má na Facebooku nejaké krásne ilustrácie. A je to vlastne o ročných obdobiach. Janko mi tu práve nakreslil takýto krásny obrázok, ktorý nakreslil k básni, ktorú som im dnes čítala, ktorú som napísala. Dnes mi prišla taká myšlienka o studni a o živej vode. Takže tuto je práve prameň živej vody, ktorá vyteká a oživuje všetko suché. Takže krásne. Tu práve kreslím ešte ružu. A tuto na druhej strane tá báseň. Bol si na dne všetkých dní, všetkých bolestí, ktoré nás presiahli. Ty, tá najjasnejšia hviezda vesmíru, padol si na dno samej temnoty. A tam si ma čakal, lásky plný, vyplnil dno živým prameňom. Ten prameň nikdy nevyschne, čaká na ubolené duše, akou si ty a ja. A ty čakáš. Kým vyprázdním svoju dušu, vyhádžem kamene a nánosy špiny. A viem, aj búrka príde na to, aby vyplavila všetko. A na dne čaká ma tvoja náruč. Plná všetkého, čo som potrebovala. Vďaka, že si tu, aby si naplnil prázdnotu sviežou kryštáľovou vodou, ktorá vyteká až cez okraj. Len keď zomriem sama sebe, začnem skutočne žiť. Vybrali sme sa na prechádzku, sa zohriať po bazéne a sedíme tu na kraji cestičky a kreslíme do prachu a hráme sa tu v takom prachu, čo tu je vedľa cesty, alebo respektíve taký piesoček, nie prach. Chlapci si tu stavajú také všelijaké útvary, že Janko tu postavil nejaký útvar s kameňou. Takže super. Postavil som útvar s kameňou. A vyhrievame sa. Ja som tu postavil takúto, ako keby pevno, že niečo také. Ešte to dorábam. Ahojte, dobré ráno, už je ďalší deň. Ja vás zdravím z takéhoto krásneho lesíka.
kde som sa dnes ráno vybrala. Som vyšlapala s kočíkom sem na také miesto tiché, kde sú také machom zarastené kamene. To mám veľmi rada, takéto miesta v lese, kde je tak trošku ticho a človek môže sa pomodliť a popremýšľať. A dnes bolo také náročnejšie ráno, aj ťažšia noc, takže som to ani nenatáčala, lebo to bola proste jedna jazda. Mali v noci nejak horšie spí a potom ráno, keď sa zobudí, tak už hneď proste sa naštartuje a treba mu ísť dať jesť. Potom keď on sa naje, tak zase chystať chlapcom a vlastne keď sa chceme my najesť, tak on už je zase unavený. Takže je to také náročnejšie, ale nevadí, vždy to potom vynahradia také chvíle, keď je zase taká pekný moment nejaký, tak som za to vďačná. Takže tuto sedím v takomto kútiku lesnom. Danko prišiel za mnou, ide si tu vyliesť asi na nejaký strom. Ahoj Danko, si tu? Takže práve vyprážame fašírky na obed. Urobila som paradajkovú omáčku, Danielko mi uvaril cestoviny k tomu. Najradšej máme takúto fašírku, asi poznáte, z Lidlu, že ju len nakrájam, vypražím a je veľmi chutná. No. A tak čakáme na obed, že? Ondrejko papá práve kukuričku zase, toho zabaví. Tuto sme mu požičali z detského kútika nejaké hračky, aby sa chvíľku zabavil. Takéto krásne pucle sme tam našli. Detské, tak to skúša. No, a chlapci sa tiež hrajú, že? Matejko tu má takú hru špeciálnu, že skladá slová. To už som vám asi včera ukazovala, tuším, že skladá slová z kociek. Za určitý čas to musí stihnúť. Tak. Takže za chvíľku ideme obedovať. Tak, náš obed. Dobrú chuť. No. Papáme pri koníkoch, takto v takom altánku, ktorý tu je postavený na lúke. Tak. Áno, Ondrejko, ideme papať. Pozrite sa tu práve, idem vám ukázať takú starú kamennú stavbu, ktorú sme tu objavili, takú polozrúcanú. Ale to je ozaj taká stará, ktorá kedysi ešte sa stávala, keď ľudia žili vlastne v jednom dome s dobytkom. Takže to je ozaj taká história. Tak som vám to musela takto ukázať. No a my sme práve na ceste, ideme prechádzkou, takto po asfaltke. Poďte na kraj, ide auto. Ideme na Kukučku. To je nejaká, že vraj kaviareň, ktorá tu je pol hodina cesty, teda pol hodina prechádzka, že vraj pešo. Áno, takže ideme tam sa pozrieť, že čo to tam je, že vraj tam nejaké detské ihrisko, také pekné miesto, tak sa tam ideme pozrieť. Našli sme krásne stádo ovečiek. Ahojte ovečky. Ako ich je veľa. Pozrite sa, tento strom je ohromný, úplne mohutný, majestátny, nádherný. A tu sme našli tzv. Útulňu. Je tu napísané, vraj to má byť útulňa, ale nedá sa otvoriť, takže ťažko povedať, či to ešte je funkčné, alebo nie. Tak sme tu práve prišli. Tuto cez cestu vidíte tú Kukučku. Taký domeček, kde sa dá dať káva. A tu cez cestu práve sme prišli do takého areálu, kde je takéto detské ihrisko, takže tu sme hneď nabehli. No, a už sa tu chalani hrajú, to sa hore hojdajú. Jej. Čaute chlapi. Čaute. Ukážte, jak sa hojdáte. Sú takéto hojdačky. Paráda. Tu máme Ondrejka dole na pieskovisku. Tak. A tu je inak taká chalúbka a domnievam sa, že je to škôlka, lebo sú tam nejaké obrázky na oknách, že vraj je to materská škola, ale sa mi nezdá, že by to bola takáto chalúbka stará. Neviem, či je tu nejaký vchod ešte iný. To vyzerá, že je nejaký starý vchod.
Našli sme tu rýbezle s Ondrejkom na kríčku. Tak si oberáme, zobkáme. Dobre. Takže práve sme s Jurkom pripravili večeru, takéto parádne obložené žemličky so salámom. Jurko mi pomáhal, mazal a dával salámku a šunku, že? K tomu máme zeleninu. Máme tu troška také stiesnené podmienky, ale nevadí, zvládli sme to. Ondrejko bol dobrúčký, čakal tu, pekne si tu prehrňal všetko možné. Vyberal lyžičky, že? No. Janko si niečo číta, aj Danielko si číta. Máme dnes za sebou náročnú prechádzku, takže všetci sú unavení. Matejko si tam tiež číta. Dobrú chuť. Dobrú chuť papáme. Čakáme práve tuto pri sliepočkách, že ideme ich krmiť spolu s ujom Matúšom, ktorý tu každé ráno ich krmí. A tu práve pozeráme na ich mená. Tu sú morky. Pozrite, majú také holandské mená. Hedwig, Helena, Harry. A zase zajkovia sa volajú Hip Hop Hap. Už sme nakrmili sliepočky a zajkov a teraz sa idú dojiť kozy, takže sa ideme na to pozerať. Pustili nás dovnútra do ich výbehu a urobím tu len zo pár záberov, aby ste troška videli, ako to tu funguje. Tu veľa ľudí, veľa detí. Kozička už čaká na dojenie. Ahoj, kozička. Už čaká kozička na dojenie, že ju ide Ujo podojiť. Trošku ju rozpumpujem, aby to išlo ľahšie a môžete teraz ísť aj separátnu komórku, ktorá je vodotesná. Hej, v podstate tak. Takého slimáčika ja zvyknem robiť, že si to úplne opasok a vtedy sa vám podarí chytiť to mliečko. Ono je to podobné, ako keď bábätko ťahá mliečko asi, je to, mňa, že? Princíp musí byť podobný, len tvár a anatómia je iná. No? Takže trošku to funguje. Nechceli... Tak ja už sa s vami chcem rozlúčiť. Už máme posledný večer na kempingu v stane. Práve vonku prší, strašne leje, asi počujete. Takže vyzerá to na veľký dážď, že to asi bude trvať aj celú noc. Je dosť veľká búrka, takže my teraz tu máme takú situáciu, že chlapci večerajú, pozerajú rozprávku a už proste budeme asi len tu v stane čakať na spánok. Takže ďakujem vám za zhliadnutie, že ste pozreli toto video až sem, že ste to pozerali. Prajem vám ešte krásne dni, krásny týždeň a dajte mi vedieť, kde chodievate vystanovať a či sa vám páčilo toto video. Budem rada, až mi napíšete. Poteším sa každej správe. Takže vám prajem všetko dobré. Ahojte. Ešte som vám na záver chcela ukázať obrázky, čo kreslili chlapci teraz, kým pršalo. Som im vravela, nech nakreslia dúhu a dážď a slniečko. Nech to máme na pamiatku na tanierikoch, ktoré používame na stanovačku. Že spomienku na tento večer, keď pršalo. Takže tuto je Jankové. To, čo ste videli predtým, bolo Matejkové. A tuto posledný tanierik je Jurkov. Tak, vidíte to dobre? Takto na svetle. Tak, krása.